Časomera stojí, biela lajočka na konci, na začiatku. A čas 16.47 a rýchlejší dosek 15.74. Na druhý raz ten výstrel vyšiel a hrabovecké dievčatá s titulom ST sú na trati a stane je v trati. Na rýchlejšej pravej strane a naľavo to je 17.67. Biela lajočka a my už sa môžeme vrátiť teraz smelo k tomu dátumu, ktorý